náročnej zábave prichádza tá slávnostná chvíľa, kedy budete oficiálne prijatí do cenu GCM. Samozrejme, nezaobíde sa to bez toho, aby ste niečo aj sľúbili. Pretože na našej škole nemôže vládnuť len tak nejaká anarchia, ale v prvom rade úcta, a to úcta k starším. Zástupcom týchto starších sú samozrejme všetci štvrtáci, ktorými sa snáď aj vy raz stanete, niektorí možno ešte aj piatáci budete. Poslednou a najdôležitejšou vecou tohto imatrikulačného aktu je slávnostný súd, kde už odovzdám slovo slečnej Klaudy Belovičovej, ktorá vám bude potrebovať čítať súd a ona prečíta jednu vetu, vy to po nej krásne zopakujete. Týmto budete oficiálne prijatí do GCM. Napriek tomu, že už nejaké tie príjimačky ste urobili, to dajme teraz okom, toto je dôležitejšie. Takže odovzdám slovo. Pardon, ešte poprosím ostatné osadenstvo, aby sa všetci úplne utíšili, lebo toto je vážna a slávnostná chvíľa, ktorá si vyžaduje maximálnu sústredenosť. Ďakujem. Takže môžeme začať. Sľubujeme my novým prváčikom a mladí. Že na GCM budeme poctivo študovať s vami. Že na GCM budeme poctivo študovať s vami. Že na GCM budeme poctivo študovať s vami. Na spolu sa im obetavo vzdialný a ľudene slúžiť. Opäť s radosťou musí slúžiť. Veďte sa na tá, že usmejeme. Do svojej kolina vrať odvojeme. Desiatu vám dáme, jednu hladný dieťa. Podržíme dvere, kde si vzrejete. Budeme po vás ukazovať skvielu. Na nič neodmietneme povedať áno. Splníme všetko, čo chce vidíte. Fornety kúpime na kúpete. Slúbujeme, že s týmto slúbom nebudeme mať žiadny problém. A vyrastú z nás dieťa máci, nebudeme mať problém žiadny a vyrastú z nás dieťa máci riadny. Tak slúbujem. Vlastne ešte!